Ďalšie sociálne opatrenie vlády sa bude týkať cestovania. Dámy a páni, všetci si pamätáte, koľko diskusí vyvolalo naše opatrenie poskytnúť železničnú dopravu zadarmo, tak študentom, ako aj dôchodcom. S veľkou radosťou oznámujem, že do dnešnému dňu sa zaregistrovalo už 505 tisíc ľudí, dôchodcov a študentov, ktorí majú záujem využívať vlaky zadarmo a samotné železnice potvrdzujú, že tento krok bol ekonomicky mimoriadne správny. Dať niečo, čokoľvek zadarmo, znamená otvorenie pandorinej skrinky, do budúcna dávať zadarmo iné služby obyvateľstvom, čo je najnešťastnejšie, najhoršie, čo mohol premiér tejto krajiny urobiť, lebo sa to môže zvrtnúť na politický marketing. Politici sa môžu začať predbiehať vo voľbách tým, že budú ponúkať rôzne služby zadarmo. Môžu prísť ďalšie skupiny obyvateľstva, veď sme boli toho svedkami, že potom sa prihlasovali ďalší. Poviem príklad, čo keď napríklad učitelia si povedia, keď naši žiaci, tak aj my chceme vlaky zadarmo. Čiže fundamentálne veľmi zlé rozhodnutie premiéra Roberta Fica, dokonca historicky v samostatnosti Slovenska, jedno najhoršie rozhodnutie. Druhá vec je samozrejme ekonomická, ekonomický pohľad, stále to bude musieť niekto zaplatiť a navyše spôsobilo len to, že tých platiacich cestujúcich vyhnal zo štátnych vlakov, ktorých bude musieť viacej dotovať, a vlastne nahnali ich do rúk súkromnému prepravcovi, ktorý na základe toho úspešne prevádzkuje vlaky. Chceme pomôcť aj ľuďom, ktorí chodia vlakom za prácu. Táto myšlienka spočíva v tom, že zvyšujeme výrazne zľavy na týždenné a mesačné lístky. Každý občan Slovenskej republiky, ktorý teraz cestuje za prácu a ktorý si kupuje týždenný alebo mesačný lístok na železnici do druhej triede, bude mať od dnešného dňa zľavu celoplošnú 50%. Zvolili sme si tu nejakú sociálnu vládu, takže ona má mandát na to, aby zavádzala rôzne opatrenia. Otázka je, nakoľko tieto opatrenia budú efektívne. V podstate v prípade železničnej dopravy neustále sa tu opakujeme jeden argument, to je ten, že železnice sú dlhodobo stratové, treba ich dotovať obrovskými sumami, len priamo dopravcu asi 200 milióny eur ročne. To znamená, že proste akékoľvek zľavy alebo úľavy si daňovníci zaplatia a potom zase späť cez vyššie dane, cez ktoré bude nutné tieto železnice zadotovať. To samotné zníženie tarifného, to pravidelného cestovného, nevnímam to ako nejakú veľmi zásadnú vec. V podstate spiatočný lístok mesačný v druhej triede na vzdialenosť 30 km stal doteraz asi 21 euro, po novom bude stať asi 15 euro mesačne, čiže ten rozdiel je celku minimálny. Ešte jednu informáciu, mi nedošlo k nedorozumeniu. Dostal som dnes otázku do pol dňa, či tieto naše rozhodnutia sú trvalé alebo dočasné. Toto sú trvalé rozhodnutia. Aj pokiaľ ide o dôchodcov, pokiaľ ide o študentov, aj pokiaľ ide o zľavy pre cestujúcich za prácou, príjmame rozhodnutia, ktoré platia. Ak príde iná vláda, aj zruší, za to my nesieme zodpovednosť.